Kámo, čo to robíš so mňou? Však ty mi tu rozoberieš celý stan. Čo si taký splašený? Takéto agresívne zviera hneď na začiatok. Od radosti neviem, čo mám robiť. Čo si ty? 950, no váha je slušná. Legendárny, agresívny. Tak ty si sa asi pomiatol. Ty krása, aké má tie rohy. Neskutočne stočené veľké. No však mi daj pokoj. Však som stane, tu mi asi nič nespravíš, nie? Teda dúfam. Inak asi raz sa ma dotkne. Dúfam, že mi nezbehne dostanu. Ak mi zbehne dostanu, tak som došiel hneď. Nie. Tak už je po mne. Tak toto som nečakal. Je tu. Stále je tu. To nie je normálne. Ty si neskutočný. Ty si nedáš asi povedať. Ak rýchlo niečo nevymyslím, tak bude onedlho zase po mne. Nie. Ostaň. Nie. Au. Výborne. Ešte raz sa ma len šuchne a je po mne. Takže ak rýchlo dačo nevymyslím, tak som došiel. Keď mi zbehne, dostanu, tak... No, a je po mne. Ty krása, že on zbehol asi dostanu, veď mi tam rozobere celý stan. To není možné. No tak ešte raz, takže skúsim to tak, že vyložím zbraň, bo mám malý batoh, dám tam trojnožku a rýchlo postavím a vyleziem na trojnožku. Tam by som mal byť bezpečí, keďže stan nepomáha. Takže ahojte všetci, vítam vás u dnešného videa. Dneska sa nachádzam na mape Wurhonga Savana. Už som tu dlho nebol, naposledy keď som ulovil albína leva, ktorého mám aj natočeného. A odtedy som tu asi nebol. Nie, nebol. Bo väčšinou som mal ten grind na toho Daniela Škvrnitého. A medzi tým som behal na Emerald Coast. Takže, no ešte mi náberaj trojnožku, to nemyslíš vážne. Nie, dole, naspäť, hore, čo robíš? Ešte to. No kde si? Čo si? Ukáž sa. Flying, uteká, OK, prchá, takže super. Takže môžem teraz ísť dole a pozbierať si tieto veci, trojnožku, stan. O ten stan to bolo narýchlo postavené, lebo ma začal naháňať tento bivol agresívny, takže som to rýchlo postavil. Vliezol som tam, ale ako vidíte, stan nepomôže. Trojnožka, áno, takže výborne. Takže označenú stopu mám. Takže už je to teraz jasné, čo budem robiť. Idem si ho vystopovať, ale nie jeho kam utekal, ale skadial utekal, to je otázka. Lebo tam skadial utekal, by mal mať nejakú zónu, takže idem na to. Takže tu sú jeho stopy, vedú dosť ďaleko, ale je tu zóna pitia a sú tu aj tie bivoly, takže je možné, že utekal práve z tejto mláky, alebo čo to tu je. Ale za stopy vedú niekde inde. Takže je možné, že okolo tejto mláky len prechádzal. Neviem. To budem musieť zistiť, dostopovať úplne, aby som mal istotu a potom to bude jednoduché. Postavím si stan, pretočím čas a idem po ňom teda. Ale stadiaľ to vlastne išiel preč, takže asi len prechádzal. Ale je tu ešte aj druhá stopa, naľavo. No, táto stopa neviem kam vedie. Ale ako vidím, tak vedie na okraj mapy k vode. Takže stadiaľ to utekal. No je možné, lebo ja som stadiaľ to prechádzal okolo tejto vody. A je možné, že už tu ma začal naháňať, len ja som rýchlo išiel. Stadiaľ to išiel. Alebo že by hore vyššie bola nejaká zóna, alebo nižšie, neviem. Skúsim ísť vyššie. Bo tie stopy mi prídu, ako keby utekali stadiaľ to. Takže skúsim tú zónu. Dobre by bolo, kebyže nájdem. Ani to neviem, či to je ten diamant, alebo troll to bude, ale hodnotenie to nemalo až také. No tak zóna tu je. Zóna pitia. A bude to asi bivol. Sú to bivoli.
Takže som zvedavý, teda či tam bude nejaká tá stopa. No nejaké stopy tu sú. Je ich tu veľa, veľa, ako vidím. Ale ani jedna nesvieti na modro. Takže toto bude možno nejaké iné stádo. A možno, že sem nepatrí ten legendárny. Nič, toto budem musieť asi preskúmať viac, lebo nič tu nevidím. Ja si myslím, že táto zóna to nebude určite. Ale mám na výber vlastne. Určite obídem tieto zóny. Takže vlastne, ako to je, kde sme? Kde som teda? Takže toto je jedna zóna, označím si ju. Tam som ho vlastne videl, tam ma napadol, takže je možné, že tam bude mať zónu pitia, neviem fakt. Po dlhom pátraní teda som objavil nejakú zónu, kde sa pasú alebo oddychujú, sú tu nejaké stopy. To je samica. A 950, tak toto by mohol byť ten legendárny. Takže ja som prerušil stopu. No ty krása, však tak tu je druhá stopa. Tiež 950. Čo sú? Dva legendárne bývoli. Nič, tak vyskúšam. Tak toto je tá zóna. Momentálne som tu. Je tu jedna zóna pitia a druhá. Ale ja si myslím, že to bude táto druhá. Takže sa vydám tam teda. Pôjdem tam čo najviac potichu. Poprípade sa tam aj doplazím. A obkúkam to. Blížim sa k tej zóne vyznačenej teda. A vidím v diaľke niečo. A ten je riadny. Osmička. Aha, tak toto je ten 950 kilový. No a potom sú tam nejaké samice. Ale legendárneho nevidím. No tak teraz neviem, čo bude. Ale toto je rozhodne jeden z nich. 8 mytický. Takže to skúsim ešte tak, že bližšie. Stadiaľ to už opäť viac vidím. Samica a tento. A tu je, výborne. Takže mám legendárneho. Takže legendárny a mytický sú pokope vlastne. A zónu oddychu majú vlastne tam, kde som ukazoval. No takže k tomuto sa priblížim na maximum, čo to dá. Lebo stadial to nie je v dobrej pozícii. No akože aj by bol, ale priblížim sa troška bližšie, aby som ho mal z boku. Čo tam je ešte ďalej? No to sú samice všetko, to je nič. Takže idem teda bližšie. Dobre, bližšie už som. Ale už mi dáva varovný a verím tomu, že to bude opäť ten legendárny agresívny. Takže dúfam, že nebude po mne. Že sa nerozuteká. Ale pes je už v kľude. Takže asi môžem ísť opäť bližšie. Len tak strašne pomaly. Aby ma nevidel, nepočul. Výborne. Takže som pod stromom. A kde je deviatka? Nevidím ho. Ty krása, však dúfam, že sa nerozhodol, že ide po mne. Skúsim zo zbraňov a tam sú nejaké vytočené rohy. Takže toto bude možno on. A je to on. Tie rohy ako od seba má. Ty kokso. Takže skúsim ísť niekde ešte bližšie pod nejaký strom, ale nie je momentálne dobre otočený. Je ryťou ku mne. Zadkom, takže musím ísť viac doľava. Ale bude to riskantné. Ale určite to musím skúsiť. Bo stadial to ja trafiť neviem. No tá osmička, no to prázdk už by bol. Osmička mi pekne stojí. Keby tak stála tá deviatka, tak to by bolo o inom. Ale takto riskovať neviem, pretože neviem ani čo to bude. A bivola mám len jedného diamantového a toto je potenciálny druhý. Takže Stella, ty si ľahni. A musím zaujať jeho pozornosť a to jedine tak, že spravím kukuč. Vyskočím šikovno a rýchlo naspäť ľahnúť. Mám ich pozornosť. No samozrejme. A už je deviatka otočená ku mne. Jajajaj, ale toto bude
Kruci, otoč sa mi, otoč sa, vydrž, vydrž, stoj. OK, takže je tam. A padol hneď v momente, jaj. Tak toto som asi pokašľal, asi som mu trafil chrbticu. A miechu. Ak chrbtica, tak som došiel, lebo to nie je dôležitý orgán. Kliknem hneď na stopu, že čo to teda je. Dôležitý orgán, joj, tak to mi odľahlo. Už len teraz zisti, či to je troll alebo dia. A je to tam, je to diamant, je super. Druhý bivol z mapy Wurhonga Savana, yes, 908 kill. Tak toto je riadne hebedo. Na 59 metrov a 154 hodnotenie. Krása. Aj, a preto zaľahol, však som mu trafil aj srdce. Má, čiže pľúco, pravé, ľavé a ešte aj srdce. Krása. Takže tento, ani sa nečudujem, že zaľahol hneď. Detailne si ho pozrieme. Pekný, krásny, spravím nejaké fotky. A tie rohy, ako, nemá to chybu. Takže ľudia, takto, no. Komu sa video páčilo, samozrejme, nech dá like. Nech zanechá nejaký komentár. A nech dá odber. A vidíme sa teda pri ďalšom videu. Takže neviem, na akú mapu sa teda vydám ďalej. Niečo už len vymyslím. Takže majte sa pekne, dopozerajte video. Čaute.